vážený pán minister, drahý priateľ Juraj, vážení predstavitelia médií, dámy a páni, veľmi sa teším, je pre mňa cťou, že som teda mal tú česť privítať ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky, ktorý vlastne nám tak vrátil návštevu potom, ako som aj ja navštívil Slovenskú republiku. Mali sme veľmi otvorené, obsahovo veľmi naplnené priateľské rozhovory, presne tak, ako to robia dve krajiny a priateľské krajiny, ktoré podporujú našu krajinu. Máme otázky, hovorili sme o bilaterálnej spolupráci, európskych integráciách, regionálnej spolupráci, bezpečnostných, ale geopolitických víziev. Ale to, čo je kľúčové pre tento rozhovor je, že sú naše vzťahy výborné, kulturologicky, historicky previazané a to, čo nás osobitne spája, to sú rovnaké hodnoty. To sú hodnoty, európske hodnoty, mier, stabilita, prosperita v celom svete. Mali sme otvorené rozhovory, pokiaľ ide o bilaterálnu spoluprácu a môžem povedať, že máme čoraz väčší záujem investorov zo Slovenskej republiky. A chcel by som len pridať, vážený priateľ, fórum, ktoré sa uskutočnilo, keď navštívil aj pán Pellegrini Čiernu horu, tak bol výborný a už vidíme jeho benefity. Čiže zvyšuje sa počet podnikateľov, ktorí tu pôsobia, ale aj návštevníkov, turistov, ktorí sem prichádzajú. Čiže to sú výborné veci. Môj kolega vlastne aj povie, že máme teda aj zavedené nové linky, ktoré teda budú letieť v letnej sezóne, čiže toto tiež posilní našu vzájomnú spoluprácu. Vláda tiež schválila rozhodnutie, že v Slovenskej republike bude otvorené veľvyslanectvo Čiernej Hory so sídlom v Bratislave, čiže aj toto je také potvrdenie tých výborných priateľských vzťahov. Taktiež som veľmi vďačný Slovenskej republike a pánovi Jurajovi, ktorý skutočne je silným partnerom v tomto našom procese a pripomeňme si, je to veľmi, veľmi silný priateľ, aj keď sme vlastne si obnovovali nezávislosť Čiernej Hory, práve Slovensko nás vtedy podporilo a vlastne tiež tak bolo aj pokiaľ ide o našu cestu do NATO. Čiže aj teraz máme jednu výbornú, silnú podporu našej európskej ceste. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať Slovenskej republike a môjmu priateľovi Jurajovi, že skutočne veľmi silne podporuje integráciu celého západného Balkánu. Slovensko nám vysiela správu, že štáty západného Balkánu sú vítané v Európskej únii ako strategický partner. Veľmi pekne ďakujem všetkým občanom Slovenskej republiky, že nás týmto spôsobom podporuje. Čiže zo septembra vidíme aj údaje, že občania Slovenskej republiky až 65% občanov podľa Eurobarometra podporuje náš vstup Čiernej Hory do Európskej únie. Čiže je to určite dôsledok výbornej práce vlády Slovenskej republiky a veľmi pekne na tom ďakujem. Taktiež chcel by som zdieľať s vami aj ďalšiu vec. Čierna Hora chce v tomto roku uzavrieť rokovanie a skutočne 20. v roku 2028 by sme chceli byť už plnohodnotným členským štátom Európskej únie. My sme minulý rok uzavreli 6 kapitol, začiatkom januára sme uzavreli ďalšiu kapitolu, čiže existuje istá dynamika a ja som presvedčený, že môžeme tento cieľ, ktorý sme si teda vytýčili, aj splniť. Čiže Čierna Hora má priateľov v Európskej únii. Občania Čiernej Hory by mali vedieť, že majú veľkého priateľa v občanoch a v Slovenskej republiky. A my teda uskutočníme to, čo je našou povinnosťou a budeme vedieť, že máme vždy podporu aj Slovenskej republiky na tejto ceste. Je to veľmi významné nielen pre Čiernu Horu, ale aj pre celý Západný Balkán. Európska únia musí byť omnoho silnejšia
musí ukázať jednotu v tých najdôležitejších strategických otázkach a štáty Západného Balkánu môžu tiež svojím spôsobom pridať istý impuls v situácii, ktorá je samozrejme plná globálnych víziev. A na záver, milý Juraj, veľmi pekne ďakujem za silnú podporu, ktorú dostávame zo Slovenska. Verím, že bude pokračovať teda aj do budúcna. A po dnešnom zasadnutí sa potvrdilo silné priateľstvo medzi dvomi krajinami, ktoré sa v budúcom období bude, veríme, rozvíjať a dve vlády budú tiež rozvíjať dobré priateľské vzťahy. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, všetko dobré želám, pán Juraj. Pozývam uvaženog ministra vanjskih i evropských poslova Republike Slovačke, Jurija Blanara, pána Juraja Blanara, aby sa prihovoril. Vážený pán podpredseda vlády a minister zahraničných vecí, milý Ervin, som veľmi rád, že som na návšteve Čiernej Hory. Chcem poďakovať za vrúcne prijatie aj za to, že Čierna Hora je naozaj priateľom Slovenskej republiky a cítim to aj pri tejto návšteve, pretože mám možnosť stretnúť sa, a to už sa aj udialo, s pánom prezidentom Čiernej Hory a rovnako budem mať rokovanie aj s predsedom vlády Čiernej Hory, aby sme mohli vyjadriť tú obrovskú podporu Slovenskej republiky Čiernej Hore. V prvom rade mi dovol, milý Ervin, ale aj všetkým občanom Čiernej Hory pogratulovať k nadchádzajúcemu 20. výročiu opätovnej štátnosti, pri ktorej Slovenská republika bola prítomná, pretože naši diplomati boli pri organizovaní referenda, ktoré dalo opäť Čiernej Hore samostatnosť a suverenitu. A dnes môžem povedať z nášho pohľadu slovenského, že vaša štátnosť je úspešný príbeh. Možno si to ani tak neuvedomujete priamo vo vašej krajine, pretože poznám to aj u nás. My máme vlastnú štátnosť už 33 rokov a veľakrát mám pocit, že zvonku sa na nás pozerajú s obrovským väčším rešpektom, ako si to uvedomujeme my. A ja môžem dnes povedať, že Čierna Hora a jej štátnosť novodobá je úspešný príbeh a premieta sa predovšetkým do budúcnosti v budúcom členstve v Európskej únii. Tak ako si, milý Ervin, povedal, Slovenská republika je na západnom Balkáne veľmi prítomná a podporujeme členstvo krajín západného Balkánu v jej napredovaní do Európskej únie. A dovol mi povedať veľmi otvorene. Európska únia bez krajín západného Balkánu nebude kompletná. A je potrebné, aby sme tento sľub, ktorý sme dali krajinám západného Balkánu, niektorým už pred 20 rokmi naplnili, aby sa odstránili všetky politické bariéry, ale aj technické bariéry a posunuli sa dopredu. A dnes môžem povedať, že optimisticky sa pozeráme práve na Čiernu Horu, ktorá je v tomto procese najďalej. A ja osobne si myslím, pán minister, že Čierna Hora môže dosiahnuť cieľ stať sa členskou krajinou Európskej únie v roku 2028, symbolicky ako 28. člen Európskej únie. Slovenská republika je stále na vašej strane a je pripravená vám pomáhať, či už v tom prístupovom procese. Veľmi oceňujeme to, čo ste doteraz dosiahli, uzavretie 13 kapitol a príprava na uzavretie ďalších 10 kapitol v tomto polroku, potom v ďalšom polroku. A podporujeme túto snahu aj prostredníctvom toho zoskupenia priateľov Západného Balkánu, ktoré bude môcť hostiť aj ja osobne a Slovenská republika práve v máji tohto roku, kde ťa veľmi rád privítam. Je veľmi dôležité, a teraz to naozaj chcem zdôrazniť, aby aspoň jedna krajina zo Západného Balkánu sa stala čím skôr členskou krajinou Európskej únie, aby sme vyslali pozitívny signál, že naozaj že to myslíme vážne s tým členstvom a že je tu naozaj šanca sa dostať do Európskej únie. A konštatujem, že Čierna Hora je absolútne najďalej
spoločne s Albánskom a chceme pomôcť aj ostatným členom krajinám Západného Balkánu. Bilaterálne vzťahy sú naozaj na skvelej úrovni. Naše politické výmeny na najvyššej úrovni o tom svedčia. Či už to bola návšteva nášho pána prezidenta s najväčšou skupinou podnikateľov a firiem, to bolo 40, ktorí navštívili Čiernu Horu. A myslíme si, že v tejto oblasti je veľký priestor na spoluprácu. Dohodli sme sa, že budeme organizovať tretie zasadnutie medzivládnej komisie pre ekonomickú spoluprácu, kde si nadefinujeme oblasti, kde by sme mohli spolupracovať užšie a pustili sa do tejto spolupráce. Veľmi sa teším, že na multilaterálnej úrovni máme obrovskú podporu a že zdieľame spoločné hodnoty. Sme krajiny, ktoré sú možno stredne veľké alebo menšie a tam práve na multilaterálnej úrovni môžeme presadzovať ako rovný s rovným mnohé hodnoty. A jedna z tých vecí je, a to chcem poďakovať aj tu pred médiami, aj pred všetkými, za to, že dnes oficiálne mi odozdal pán podpredseda vlády a minister zahraničných vecí oficiálnu podporu našej kandidatúry na nestáleho člena Bezpečnostnej rady OSN pre obdobie 2028 a 2029. Veľmi si to vážime a chcem aj povedať z tohto miesta, že budeme tvrdými obhajcami dodržiavania medzinárodného práva a chceme prispieť k reforme Bezpečnostnej rady a vôbec Spojených národov, pretože svet už nebude taký, aký sme ho poznali doposiaľ. Bohužiaľ sme svedkami obrovskej erózie medzinárodného práva a to je pre nás, pre krajiny takéhoto rozmeru absolútne nepriateľné, pretože pre nás je najväčšia stabilita a istota našej suverenity a existencie dodržiavanie medzinárodného práva. Preto veľmi si vážim túto podporu a chcem za ňu poďakovať. Zároveň chcem poďakovať aj za veľmi, by som povedal, taký konštruktívny prístup pri rôznych témach, ktoré sme prebrali s pánom podpredsedom vlády a ministrom zahraničných vecí na všetky tie medzinárodné výzvy, ktorými teraz čelíme, tak v Európe, ale aj vo svete. Prebrali sme otázku vojny na Ukrajine. Vysvetlil som pozíciu Slovenskej republiky, ako sa pozeráme na celú situáciu, že jedine, čo môže ukončiť tento konflikt, je diplomatické úsilie. A od začiatku sme jasne hovorili, že tento konflikt nemá vojenské riešenie. A na tom sa zhodneme. Rovnako sme hovorili o mierovej rade, čo sa týka Gazy, pretože je to možnosť, ako usporiadať tento problém. Ale aj iných vecí sme sa dotkli a tu môžem povedať, že máme absolútne zhodné postoje a že sa vieme vzájomne podporiť. Chcem zároveň informovať tak verejnosť Čiernej Hory, ale aj rovnako verejnosť a občanov Slovenska, že práve symbolicky 21. mája, keď si Čierna Hora pripomenie 20. výročie samostatnosti a novodobej štátnosti, tak Wizz Air aerolínie otvoria pravidelné linky medzi Bratislavou a Podgoricou 3-krát týždenne celý rok, čo si myslím, že významným spôsobom posilní podporu turizmu navzájom, pretože Čierna Hora je čoraz viac navštevovaná Slovakmi a vôbec som není prekvapený, že prečo je to tak, pretože máte nádhernú krajinu, hornatú krajinu, máte dokonca aj more, čo my nemáme a to je pre Slovákov, by som povedal, raj na zemi. Teším sa z toho a pevne verím, že aj v oblasti ekonomickej, kde nadefinujeme naše oblasti cez tú spoločnú medzivládnu komisiu pre ekonomické záležitosti, využijeme ten obrovský potenciál na ekonomický rast. Chcem ešte povzbudiť na záver občanov Čiernej Hory. Dovolte mi, aby som to povedal tak úprimne od srdca, že buďte viacej optimistami vášho napredovania do Európskej únie. Mal som včera rozhovor pre jedno médium Čiernej Hory a mal som pocit, ako keby taký skepticizmus sa prevládal v tom. Áno, môžeme vidieť mnohé pnutia,
Ale ja si myslím, že ste na dobrej ceste. Občania Čiernej Hory podporujú členstvo v Európskej únie. Jedni prieskumy hovoria 65%, niektorí až 75%. Vaše vedenie krajiny je naklonené takisto členstvu v Európskej únii, tak není dôvod zúfať z tohto pohľadu a byť pesimista. A my, Slovenská republika, a pevne verím, že aj ostatné krajiny Európskej únie, predovšetkým priatelia Západného Balkánu, urobíme všetko preto, aby sme sa pokúsili všetky tie politické a technické prekážky spoločne prekonali. Pretože ešte raz opakujem, Európska únia nebude kompletná bez krajín Západného Balkánu. A tak, ako som tu, pán minister, sľubujem, že sme proti akýmkoľvek dvojitým štandardom pri prístupe v jednotlivých krajín východného partnerstva a krajín Západného Balkánu. Všetko musí byť na základe pravidiel, ktoré boli nadefinované pre všetkých. A na tom budeme určite trvať. Takže držím palce Čiernej Hore pri jej ceste do Európskej únie a na Slovenskú republiku sa môžete spoľahnúť. Ďakujem ešte raz. Zahvaljujem uvaženom ministru. Zbog obaveza u nastavku posjete imamo vremena za svega par pitanja ministrovi. i molim da Máme se držimo len današnje veľmi teme. krátky čas na Da li neko otázky. od medija želi da postavi Niekto z pitanje? médií možno chce položiť otázku? Nech sa páči. Potrebujem len mikrofón. Otázka bude pre pána ministra pána Ervina Ibrahimoviča, Čiernej Hory. Také dve kratučké. Máte pred sebou ešte, myslím, 13 kapitol, ktorá bude najväčšia výzva. A pokiaľ ide o tie prieskumy, ja som dokonca videla, že 80% Čiernohorcov podporuje vstup do EÚ. Máte na to nejakú sociologickú odpoveď, že prečo také vysoké percento? A na pána Blanára, že teda tá politická podpora je vysoká, členstvo EÚ, zvažujeme aj nejakú technickú, my sme si predsa len tým procesom prešli. Ďakujem. Vidite, mi smo posvećeni reformama Pozrite i sa, želimo da te reforme poboljšaju život. my sa venujeme reformám, ktoré majú zvýšiť kvalitu života našich občanov. A v posledných rokoch sa skutočne ukázalo, že naša spoločnosť naozaj nejak dozrieva a nejak skutočne žije tými demokratickými hodnotami. Vieme, že základom alebo najťažším je 23-24 kapitola. Je to právny štát a naša Čierna Hora sa skutočne snaží, aby sme vlastne zvládli aj tieto najväčšie výzvy. Čiže celá spoločnosť, ako hovoríte, takmer 80% áno, prejavilo záujem, že chce byť v Európskej únii a my sledujeme tieto priania našich občanov a skutočne sa snažíme spĺňať všetky kritériá. Ja som optimistom, ak sú občania v podstate preto rozhodnutí, tak aj tí, ktorí schváľujú alebo rozhodnutia prinášajú, majú toto nasledovať. Máme dobrú dynamiku a to, čo je dôležité, vždy, keď sme boli jednotní, vždy sa nám to podarilo. Tak bolo aj keď sme chceli vstúpiť do NATO. A aj teraz, čiže keď máme podporu alebo záujem našich občanov a za podpory našich priateľov. Čiže nevenujme sa tomu, ktoré je najťažšie, ale poďme ich splniť najlepším spôsobom, ako vieme. Dovolte mi, aby som tomu ešte dodal, že my vnímame obrovské úsilie politických strán Čiernej Hore sa spojiť práve v otázke kandidatúry a členstva v Európskej únii, čo je veľmi pozitívne. Pretože v každej demokratickej spoločnosti sú aj rôzne názory, ale tá podpora, ktorá tu je podľa mňa veľmi silná. My sme v Čiernej Hore ponúkli aj našu pomoc z hľadiska expertízy pri prístupovom procese. To stále platí a je dohodnuté, že keď budú potrebovať niektoré veci prediskutovať, môžu sa na nás obratiť, ale máme konkrétne príklady, ktoré môžem uviesť. Máme výbornú skúsenosť prostredníctvom tzv. Twinningových programov, ktoré sú financované z Európskej únie.
participujeme na nich a prinášame práve tie poznatky od nás sem do Čiernej Hory. Čo je krásnym príkladom už tej takej predstupovej integrácie Čiernej Hory do Európskej únie. A tam sme pripravení sa uchádzať o ďalšie projekty s ostatnými partnerskými krajinami, ktoré sme doteraz mali v týchto twinningových procesoch. Ale veľmi taký rukolapný dôkaz je aj nášho príspevku priateľov Západného Balkánu, kedy sme dokázali vyrokovať s Európskou komisiou tzv. Plán rozvoja alebo plán rastu v objeme 6 miliard eur, ktorý má slúžiť na integráciu ekonomík v rámci Západného Balkánu. A tu chcem oceniť práve Čiernu Horu, že je úspešná pri čerpaní finančných prostriedkov z tohto balíka a že bude v tom pokračovať ďalej. To je konkrétny príklad, ako môžeme už napomáhať k takej tej integrácii aj s európskym trhom. Lebo keď sa tak na to pozrieme, tak v podstate drvivá väčšina produkcie krajín Západného Balkánu končí v Európskej únii už dnes. A je potrebné, aby sme toto završili aj na tej politickej úrovni. Takže toto sú konkrétne príklady, ako môžeme a ako sme prispeli. A tak som to aj ponúkol pánovi podpredsedovi a ministrovi zahraničných vecí, že aj v tej finálnej fáze otváraní tých kapitol sme pripravení dať naše skúsenosti, pretože my sme si tým prešli, ako ste správne povedali. A tu chcem povedať aj možno odkaz verejnosti Čiernej Hore, že ten proces niekedy aj boli. Aj Slovenskú republiku zabolel, keď sme sa uchádzali o členstvo v Európskej únii, pretože bola tam tvrdá podmienka pre nás, že sme museli zatvoriť 2 fungujúce jadrové bloky. Pretože bola podmienka, aby došlo k jednomyselnému hlasovaniu o našom členstve. Slovenská republika túto daň zaplatila. Museli sme zatvoriť 2 jadrové bloky, ale sme členmi Európskej únie a dnes môžem povedať, že je to pre nás životný priestor, ktorý je nenahraditeľný a preto aj chceme, aby Európska únia v mnohých oblastiach sa vrátila späť k tým základným hodnotám a stala sa naozaj veľmi silnou v tej konkurencii Spojených štátov amerických, rovnako Číny, pretože veľakrát vidíme, že konkurencieschopnosť je oslabovaná zlými rozhodnutiami a my to chceme zvrátiť, aby sme boli opäť silní, pretože pre nás je to absolútne životný priestor a pre nás je to zároveň aj dôkazom toho úspešného príbehu našej samostatnosti Slovenskej republiky. Ministre, hvala. Da li još neko od predstavnika medija želi da postavi pitanje? Ešte niekto z médií? Onda završavamo današnju konferenciju za medije. Hvala uvaženim ministrima. Veľmi pekne ďakujeme váženým ministrom, veľmi pekne ďakujeme predstaviteľom médií a želám vám príjemný zvyšok dňa.